Samovrah. Skočil z mosta. Chlapec, po válke, na ktoré spadol samovrah. Na nič nereaguje, nepovedal zatiaľ ani slovo. Ako to, že žijem? Viem o tebe a o Marekovi. Čo? Podvádza ma s tebou. Len či náhodou nie je doktor Vrabec trošku do tej Jarušky zamilovaný, čo? Kedy príde mama? Ona ma neľúbi však. Nejdem s tebou. Elenka! Elenka! Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.